Ropáci sa práve snažili preraziť živú reťaz vytvorenú občanmi na hranici súkromného pozemku, na ktoré mám užívacie právo. A občania im v tom zabránili, ropáci ustupujú. Čo je zaujímavé, napriek výzvam, na zásah polície, polícia nezasiahla. Sú to 4 policajné autá, ktorí sa dívali, ako títo ľudia, ktorí nemajú žiadne právo používať tento pozemok, ohrozili život a zdravie občanov, pretože sa snažili preraziť živú reťaz. Vyzývame ministra vnútra, pána Kaliňáka, aby prišiel do Smilna okamžite túto situáciu osobne riešiť. Čo je kompetentná osoba, nech mi povedz. Oznamujem vám, že si volal policiu, toto auto ma chcelo zraniť. Dobre. Sú tu zranení občania, policajti. Dobre. Že to skončilo, potom prídu. Ste ochotní tieto vozidlá, ktoré sa nachádza na tom pozemku? Preč? Nie. Na vás pýtam, ste ochotní? Ste ochotní? Pristupniť priazdovú cestu? Nie! Nie! Nie ste ochotní? Nie. Nie. Dobre, v poriadku. V tom prípade, táto firma musí sa nejako dostať na svoj pozemok. Nech si to právne ošetri a potom sa dostane na svoj pozemok. Opätovne hovorím, v prípade, sa uvedené zadné vozidlo dostane toto pozemok. Vznikne tejto firme škoda okolo 2 miliónov. Nech si ju uplatní súdne. Oni vtrhli sem, nie my k ním. Táto firma porušuje zákon, ktorý ste vy povinní chrániť. Aby ste umožnili prejazd. Ale oni môžu aj vrtulníkom. Nech sa páči, môžu. Nech si vybavia vrtulník a nech sa na toho dosledovať svoju plošinu vrtulníkom. Nemôžu! Aké spolomocnenie? Aké spolomocnenie? Aké? Chcem vidieť to spolomocnenie. Ukážte ho. Ukážte mi spolomocnenie. A my ho chceme vidieť teraz, lebo keď dopustíme tento pozemok, tak oni neoprávnene prejdú na svoj pozemok. Ja chcem vidieť spolomocnenie. Neoprávnene. Dobre, opätovne vás vyzývam, mene zákona, aby ste upustili z akéhokoľvek protiprávneho konania. Odíďte z miesta. Inak budete zaistení. Ale vy robíte protiprávne, ale to je súkromný pozemok. My sme na svojom pozemku. Opätovne vás vyzývam, všetkých potrebníkov. Upozornie vás, pán policajt. Odíte v prípade, že neumožnite, prejazd týmto vozidlám, budete odťahnutí. Upozorňujem vás, pán policajt, že som volal políciu na toto auto. Prečo by sme mali ma nabúralo a snažilo ohraziť nohu na zdraví, aby prišla a zdokumentovala to? Momentálne môže... Čakáme na policajta, ktorý som volal. A čo je naše zdravie? Tu sa porušuje zdravie, za chvíľu sa bude. A je tu štát, pán policajt, nám týmto konaním. Hačete pod auta, ohrozujete vlastný život. Nám konaním spoločnosti Alpine Oil vzniká nevyčísliteľná škoda na zdraví, majetku a budúcnosti tejto krajiny. Dobre, opätovne sa spýtam, odmietate? Čakám na policiu, aby to komentovať. Áno, odmietame odísť z môjho pozemku. Odmietame odísť z súkromného pozemku. Odmietam mariť policajné vyšetrovanie. Ale vy chápete, táto pani je majiteľka. Ona tu rozhoduje. Prepačte. Zákon ustáva, hovorí jasne. Život, zdravie, majetok. Ale vy sa posúdujete zdravie, vy chápete.
nemám podozrenie, že by ste zažili. Dobre, podozrenie je dostali tú Škodu. Pán policaj, chcem vás upozorniť na odtiaľský zákon 315, 17, 18. Máte nejaké zranenie? Nemám žiadne zranenie. Chcem, aby to bolo dokumentované, že tento pán ide na to. Dobre, áno.